Pekný večer ešte raz. V Pezinku vrcholí kvalifikačný zápas volejbalistiek. Do 20 rokov hrá sa o postup na majstrovstvá Európy, no a pred nami je posledný duel tejto B skupiny, v ktorom sa stretnú Slovenky proti Španielkám. Leitmotiv je jasný, naše dievčatá potrebujú vyhrať. Slovenské volejbalistky čaká posledný zápas kvalifikácie o postup na majstrovstvá Európy. Slovenské volejbalistky čaká posledný zápas kvalifikácií o postup na majstrovstvá Európy. No a pred týmto zápasom si vypočujeme hymny oboch krajín. Slovenské volejbalistky potrebujú, ak sa chcú dostať v tabuľke na druhé miesto, zvíťaziť nad Španielskom. Nebude to jednoduchá úloha, pretože Španielky majú zatiaľ na svojom konte 2 víťazstva, keď dolali Grécko aj Kosovo. Tu sa pozeráme na súpisku nášho týmu. Kapitánkou slovenskej reprezentácie je smečiarka Diana Valentová, trénerom Marek Maličký. Pozeráme tímov naše dnes nastupujú v modrých dresoch Španielky v červených. Tu sa pozeráme na súpisku španielského tímu. Ako som spomínal, Španielky zatiaľ bez straty kvetinky. Na tomto turnaji ich najväčšou hviezdou je účastníčka seniorských alebo ženských majstrovstiev Európy Zoe Mavromatis Lópezová. Verme, že naše dievčatá zvládnu tento súboj. V prípade, že zvíťazia za 3 body,
tak sa dostanú na čelo skupiny. To znamená, že musia nad Španielskom vyhrať 3-0 alebo 3-1. No v prípade, že zvíťazia 3-2, tak sa dostanú na druhé miesto a budú dúfať, že sa im koristí, alebo jednoducho, že im ostane jedno miesto. Vojde postup na majstrovstvá Európy. Tu sú rozhodcovia dnešného zápasu, ktorými budú Vjačeslav Prozorov z Moldavska. Druhou rozhodkyňou dnešného zápasu je Izraelčanka Biel Maliči Dotanová. V prvom dnešnom zápase zvíťazili Grékyne podľa očakávania nad Kosovom 3-0. To znamená, že sa dostali priebežne na druhé miesto. Vieme, že zo všetkých 5 kvalifikačných skupín druhého kola postupujú na záverečný turnaj majstrovstiev Európy víťazi a 4 najlepšie družstvá, ktoré sa umiestnia na druhom mieste. Takže jedine víťazstvo nás udrží v hre o postup na európsky šampionát. Vidíme, že naše dievčatá včera prehrali s Gréckom po pecitovej bitke, sú na tento zápas dobre naladené. Na palbovku už nastupuje základná šestka Španielska, ktorej nechýba s číslom 4 Candela Lópezová Mendezová, kapitánka blokárka týmu. 5 má Irene Ramosová, nahrávačka, s číslom 8 sa predstaví Soima Ormatis Lópezová, smečierka, s číslom 9 Cayetana Lópezová Riová, ďalšia smečierka, s číslom 12 to bude Jessica Akamerová na bloku a 13 má Mária Brún Forkadelová, posledná hráčka základnej zostavy, no a ešte líderka číslo 2 Bianka Arkosová Pinedová. Na palubovku už nastupuje základná šestka, ktorú posiela ihrisko Marek Maličky, teda tréner slovenskej reprezentácie. Nahrávať bude Karolína Cibulová s číslom 3. Na bloku číslo 6 Barbora Truchla. Prvou hráčkou Slavia Kooperativa EUBA Truchla pôsobí v týme Hitrucen Trnava. Druhou blokárkou naša najmladšia hráčka v 14. Sofia Lidáková. S číslom 10 na smeči Karolína Matalíková. Slavia Kooperativa EUBA. S číslom 16 kapitánka týmu Diana Valentová. Našou druhou smečiarkou, hráčka, ktorá pôsobila v projekte RDSB na závere sezóny, si zahrá, alebo už hrá, a pôsobí do volej projektu Nitra na účku číslo 17 Marina Siladiová. Naša hráčka z projektu v závere sezóny pôsobí takisto v Slávii Kooperativa EUBA a na trste líderky číslo 1 hráčka VK Prešov Petra Štefaníková. Oproti prvým dvom zápasom jedna zmena na bloku. Na miesto Moniky Bílikovej dostala šancu v základe Sofia Lidáková. Sa pozeráme na španielského trénera 66-ročného Argentínčana Vierna Ordunu. Zatiaľ môže byť spokojný s vývojom tejto skupiny, ale verme, že naše dievčatá vo vynikajúcej atmosfére v Pezinku cestu favoritovi za postupom znepríjemnia. Tu je Marek Maličky. Náš kormidelník na lavičke asistentov Petra Kašpera a Lukáša Lanču. Začína sa teda dôležitý súboj slovenských volejbalistiek v Španielsku na podaní Diana Valentová. Patrí k najlepšie podávajúcim hráčkám druhého kola kvalifikácie o postup na majstrovstvá Európy. Španielky v problémoch, dobrá obrana našich, musíme však o loptu zabojovať a bohužiaľ sa to napokon nepodarilo. Španielky vedú 1-0. Dobre zapracovala na sieti Barbora Truchla, následne sa však dokázala španielská smečierka vykryť. To nám padlo. 1-0 pre Španielky. Potrebujeme dobrú prihrávku, aby sme mohli efektívne útočiť, ale Marina Siladiová neprešla útokom zo zóny 2. Španielky vedú 2-0. Si pripísala Maria Brunová Forkadelová. Lepší príjem Diany Valentovej. Štefaníková dvíhla na hlavku pre Siladiovu, tá však robí chybu. Čakáme na prvý bod. Španielky vedú 3-0. Sleduje sa stále kapitánka a blokárka týmu Candela Lópezová Mendezová.
Teraz sme si prihrali. Ale vynikajúca obrana Španielov, rovnako aj pri útoku Truchlej, ale napokon je z toho predsa len náš bod. Ideme na 1-3. Budeme zachytiť úvod tohto zápasu, nepustiť Španielky do vedenia. Tam sa trochu nedohodli. Hráčky z Pyrenejského poloostrova. Naše dievčatá vyžijú na 1-3. Podaní 17-ročná blokárka Barbora Truchla. Ale jej podanie končí v aute. 4-1 pre Španielky. Na servise López Rejová. A Jona Kaziny 2-4. Vo včerajšom zápase s Kosovom zaznamenali až 18S, ale samozrejme kvalita Kosova je určite niekde inde ako naši. Samozrejme predvedú podobný koncert na podaní Španielky. Na servise teraz Marina Siládiová, naša univerzálka, výborné podanie. Španielky v ťažkej pozícii, dokázali sme to ubrániť. Matalíková po prihrávke bude aj útočiť, ale Španielky sa dostávajú do kontry, útok z pajpu. Skvěle Petra Štefaníková, Cibulová. Takisto kombinuje útokom zo zóny 6, ale napokon sa končí táto akcia pokazeným útokom Diany Valentovej. Škoda, Španielky vedú 5-2. Servise 18-ročná smečiarka Sant Kugat, Brun Forkadelová. Točiť bude Matalíková, ale jej smeč po diagonále Španielky dokázali vystihnúť, lenže bol v sieti. Ideme na 3-5. Karolína Matalíková, naša najviac bodujúca hráčka v tejto kvalifikácii. 28 bodov nazbierala, teraz takmer pridala ďalší. A je z toho napokon bod pre naše, pretože Španielky utočia do antény. Teda do autu, znižujeme na 4-5. Toto je cesta, budeme potrebovať tlak na servise. Ten prišiel a Španielky z ťažkej pozície robia chybu. Súdknom, ktorý ak nedonútime k chybám, tak jednoducho to nepôjde. Karolíne Matalíkovej, ktorá sa snažila po čiare. Skončila v aute, 6-4 pre Španielky. Zase Jessica Kamerová, 18-ročná blokárka. Pod kolenkyňou Sorie, to sa žena pôsobila v týme 7. týmu španielskej ligy MV. Opäť nám ušiel príjem, ale budeme mať šancu. Bádrom dvihla Cibulová nahrávku pre Valentovú. Španielky to ubránili, no a napokon aj bodujú. Zvyšujú svoje vedenie na rozdiel 3 bodov, 7-4. Ramosová už nemala veľa možností na to, aby dokázala kombinovať, preto dohodila loptu z druhej a bolo to úspešné. Tam sa trochu dostali do konfliktu naše volejbalistky, ťažia z toho Španielky, ale našťastie pre nás nevybojovali bod, pretože López Rejová robí chybu, využijeme na 5-7. Ešte raz útok zo zadnej zóny, ktorý skončil niekoľko centimetrov mimo ihriska. Sofia Lidáková. Opäť kvalitný servis, španielská nahrávačka ulievala z druhej. Je tu šanca pre nás znížiť, ale Diana Valentová robí ďalšiu chybu. 8-5 pre Španielky. Servisa nahrávačka Ramosová. Valentová príjem ustála, útočiť budeme cez Siládiovú, skvelá obrana Španielov, ulievka za blok, kde nestihla včas dobehnúť. Marina Siládiová, Španielky zvyšujú svoje vedenie na 9-5. Španielky postupili na tento turnaj.
prvého kola kvalifikácie z turnajú Verza do západnej kvalifikačnej zóny. Z druhého miesta, kde vyhrali skupinu. Semifinále porazili Belgické, ktorí dva prehrali ako finále. Top favoritovi Taliansku 2-3 na sety. Ale Pezinky nastupujú bez svojej najväčšej hviezdy, ktorá v súčasnosti hrá v Poľskom Žešove. Julie de Paula Vianovej. Španielky pokazili podanie, Ramosová ho poslala do autu 6-9 na servise, Karolína Cibulová. To je postavenie, ktoré môže priniesť niekoľko bodov, pretože Cibulová má výborný servis, potvrdila to aj v tomto prípade. Šanca pre nás, potrebujeme získať boda, darí sa to, Barbora Truchla, do zóny 3, znižuje nás 7-9. To má vyzerať. Lopta zadarmo. Veľká Matalíkovej a následne kombinácia. Stredom siete. 18-ročná Karolína Cibulová. Tentokrát si Španielky dokázali prihrať, útočia zo zóny 4. Nadrazili sme to. Cibulová obetavo a včas dobehla pod loptu Marina Siladiová ulieva. Preklepila španielskú obranu. A následne sa presadzujú hostujúce hráčky útokom zo zóny 4, ktorý zaobstarala Kajetána López Rejová. Spali útok. Tady nám ukázala Diana Valentová. To je silná zbraň. Budova je dvihla náhru do zóny 2 a po čiare Diana Valentová. Znížila na 80. Dostala zo servisu svoj Mavromatis Lópezovi. Naša najlepšia podávajúca hráčka, Diana Valentová. Cibulová síce loptu v poli chytila, ale boli sme v sieti. Vedú 11-8. Španielská kapitánka Candela López Mendezová. 4 metrov nahráva Cibulová pre Matalíkovú. Boli tam teče? Tak napokon nie. Čakali sme na verdikt rozhodcu. Prisúdil loptu Španielkam. Z tohto pohľadu vidieť, že to bolo naozaj ďaleko blokujúcich hráčok a lopta skončila v aute. Španielky vedú 12-8. Nasleduje oddychový čas, ktorý si berie náš tréner Marek Maličky. Siladiová netrafila ideálne loptu, bolo to počuť aj vidieť. Tak Španielky získavajú po našom oddychovom čase ďalší bod. Vedú 13-8, ešte raz sa na to môžeme pozrieť. Siladiová sa snažila zasiahnuť prsty hostujúcich hráčov, to jej nevyšlo. V servise stále hostujúci tým, má obrovské problémy na prihrávke. Ťažká pozícia pre Siladiovu. Španielok však dokázali skrotiť. Ďalšia ponuka pre Siladiovu, ktorá sa presadzuje. Zóny 2, je na 9-13. Dôležité, že sme nepustili Super do väčšieho náskoku. Videli sme, ako stredová blokárka a kamerová nestihala. Dobrá práca našej nahrávačky Karolíny Cibulovej. Na servise Barbora Truchla. Podania ESO, naša blokárka znižuje na 10-13. Veľmi padajúci list.
Máčky, ktorá takisto štartovala v tejto sezóne v projekte RDSB, 17-ročná Barbora Truchlá nachytala Španielky na hruškách. Láska odchovankyňa vyžila na 10-13. Naša lavička žije. Je to aj v Pezinku. Skvelé návštevy na tomto turnaji, to treba pochváliť. Opäť výborné podanie. Sa z toho nebude, ale Španielky majú veľké problémy, aby vrátili loptu na druhú stranu. To sa im podarilo. Je tu však šanca pre naše Matalikové útok, ale Španielky sa opäť ubránili a prechádzajú do útoku a napokon bodujú. Forcadejová zo zóny 4 vyšuje na 14-10. Veľká škoda. Pretože výborné podanie Truchlej opäť dostalo Španielky do úzkých. Ale proti takémuto superovi jednoducho treba lopty zadarmo okamžite premieňať na bod. Pretože tady je trest. Podávajúca Španielka López Reyela v tomto prípade však nepotvrdila svoje štatistiky z tohto turnaja, na ktorom zaznamenala 6S. Svoje podanie skončilo v aute. Boli sme na 11-14. Na podanie ide Marina Siladiová. 18-ročná rodáčka z Banskej Štiavnice. V sezóne 252 bodov za projekt RDSB. Na sezóny posilnila Sláviu. Výborné podanie, toto už bude ESO. 12-14. Tlačíme dobrým podaním na Španielky. Je to dôležité. Pretože jednoduché podania jednoducho na tohto supera platiť nebudú. A tentokrát je obvyklý čas na strane Španielska, pretože Angličan Fortuna vidí, že naše dievčatá sa doťahujú a preto zastavuje hru na najbližších 30 sekúnd. Siladiová bude pokračovať v trende a opäť sa jej podarí zatlačiť Španielky na podanie. Je to tak, ale Španielky o niečo lepšia prihrávka, je tu však kontra našich. Cibulová vyhrá Matalikovú. Ulievka bola ľahko čitateľná. Španielky takisto ju ulievajú a napokon aj úspešne. Zo zóny 6, teda Spajty presadzuje Mavromatis Lópezová. Zvyšuje na 15-12. Ešte raz šikovná ulievka. 18-ročnej španielskej smečiarky. Posledné 3 sezóny v Sanfuga Devale. Tejto sezóny hráčkou NEV Lugo. Matalikové útok pridlhý. 16-12 pre Španielky. Škoda, už sme sa doťahovali. Ale takéto chyby nás dávajú dole. Bola to jednoduchá pozícia pre Matalikovú. Pretože Zvolová nahrávala z hĺbky poľa. 16-12, Marek Maličký pravdepodobne reaguje nejakým striedaním. Či to bude posilnenie prihrávky, alebo sa odhodlá nie zmene Marek Maličký. Sa pripravuje ja Rui Forcadejová. Vidíme, že na ihrisko prišla svoje striedania Nikola Furdová, univerzálka s číslom 11 a takisto aj Barbora Moníková. Tieto dve hráčky zabezpečili nízky bod Slovenska. Furdová dostala loptu cez blokujúce hráčku Španielska. Žila na 13-16. Teda Karolina Mataliková. Kvalitný servis, ale Španielky napriek tomu dokázali zautočiť. Je tu však naša kontra Valentovej, Pavru Ulievka, Španielky ubránili. Takže je tu ďalší útok Sloveniek. Moníková si vyberá Furdovú, ktorá po príchode na ihrisko získala druhý bod. A zvyšuje na 14-16.
najstaršia reprezentantka v tomto výbere, Karolína Matalíková. 15. februára oslavila 19. narodeniny. Máme naozaj taktiku tlačiť servisom. Matalíková sa snažila aj v tomto prípade, bohužiaľ to nevyšlo. Vedu 17-14, ale je to hrateľný stav a treba zatiaľ povedať, že dievčatá sa s favoritom bijú. Priedanie v španielskom týme. Na servis prichádza s číslom 17. Klaudia Llamas-Vilova. Ona vystriedala Jessiku Akamerovú. Ale nová hráčka kazí podanie. 15-17. Blokárka Sofia Lidáková. Toto je so. Padlo to na čiaru. Karol Šrámek, čiarový rozhodca bol blízko, no a Sofia Lidáková priamym bodom z podania znižuje na 16-17. Ešte raz sa na to môžeme pozrieť. Do španielské blokárky, pardon, prihrávačky podcenili situáciu, ale treba pochváliť aj Lidákovú. Išla na hranici rizika. Slávilo to úspech. 16-17. Ďalší servis Lidákovej. Tentokrát však bohužiaľ do autu. Ale Španielky majú už náskok len jedného breaku. 18-16. Podajný nahrávačka Ramosová. Je to už 19-ročná hráčka. V sezóne pôsobila v nemeckom Würzburgu. Petine v Bundeslige, jej podanie končí tesne v aute. Už sme na 17-18. A v rámci toho striedania sa vracajú späť Marina Siladiová a Karolína Cibulová, pretože Siladiová ide do zóny 4 na sieť a Cibulová do jednotky na podanie. Dnes potrebujeme silnú sieť a kvalitné podanie, ktoré určite Karolína Cibulová má a takisto je nahrávačka aj šikovná v poli. Španielky ale prihrávali útočiace z Mavro Matiz Lópezovou. Natrazený útok a šanca na vyrovnanie. Marina Siladiová vyrovnáva na 18-18. Perfektná práca našich. A sme späť v hre. Opäť ukážkovo vyriešená situácia. Lopta zadarmo od Cibulová. Uvoľnila Siladiovú, ktorá mala dostatok priestoru, pretože stredová blokárka kapitánka López Mendezová nestíhala. Servis Cibulovej. Opäť veľmi kvalitný. Španielky majú problémy. Je tu lopta zadarmo. Môžeme sa dostať dokonca do vedenia. Opäť to je Siladiová. Bohužiaľ iba do autu. Španielky vedú 19-18. Tak to je veľká škoda, pretože sme mali na ruke vedenie. Ešte raz sa na to môžeme pozrieť. A Siladiovej tento diagonálny útok nevyšiel. Matiz Lópezová, najväčšia španielská hviezda na servise. Vyhrávala Matalíková. Točiť bude Teana Valentová, Španielky so skvelou obranou. So šancou na kontrolu, to bol monster blok, ktorý predviedla Barbora Truchla. Navyrovnali sme na 19-19. Krásny a kompaktný dvojblok z tohto pohľadu, to uvidíme ešte raz. Teana Valentová spoločne s Truchlou zablokovali útok Španielok. Naše dievčatá sa tešia. Vyrovnané 19-19. Pomaly sa blížime do koncovky a zdá sa, že to bude poriadna dráma. Škoda tohto pokazeného servisu. Na 20 sú prvé Španielky. Candela López Mendezová. Matalíková, 20-20, nie, tak Španielky to zázračne ešte udržali v hre. Ale máme šancu a krásny diagonálny útok. Do zóny 2 od Mariny Siladiovej, 20-20. Opäť perfektne oklamala Cibulová obranu. Pozrite sa, ako stredová blokárka s číslom 12. Jessica Akamerová.
presne prečítala úmysel našej nahrávačky. 20-20, začína sa hrať volejbal. Na servis vyťahuje Marek Maličký novú hráčku, ktorou je Monika Bíliková, hráčka Nového Mesta nad Váhom. A nepríjemné podanie. Španielky útočia, ale zo zóny 2 na 21. bod. Z Pyrenejského poloostrova získala Cayenne López Reyová. Táto hráčka je aktuálne na podaní. Zavala Valentov, nebolo to ideálne, ďaleko od siete útočila Siládiová, Španielky s kontrou. Natrazený útok, výborná práca našich na bloku. Vidíme, koho si vyberie Cibulové, je to opäť Siládiová, ktorá nemala ideálny timing. Teraz dostáva druhýkrát šancu, ale opäť Španielky skvelé. Bola to López Mendezová, ktorá v poli zachránila a napokon žiaľ útok z pajpu od Mavromatus Lópezovej sa končí 22. bodom Španielok, pretože po zákroku Štefanikovej išla lopta do stropu. Šahala ešte dala nádej našim pokračovať v tejto akcii. Prehrávame 20-22. Je to druhý oddychový čas. Trénera Mareka Maličkého. Maličký už nemá oddychový čas v tomto sete. Ale tento mu išiel excelentne, pretože López Reyová hazila po oddychovom čase podanie. Preto odhadli aj naše prihrávačky. Bíliková s Dejanou Valentovou. Tým zakričal aj Marek Maličký, že lopta smeruje do 21-22. A na podaní Marina Siládiová. Zatlačila Španielky, lopta zadarmo, stihne tam dobehnúť Štefaniková, šanca na vyrovnanie, Siládiová zo zadnej zóny, ale neúspela. Musíme brániť útok Španielok. Výborné. Na bloku naše dievčatá Mavromatus Lópezová, ale ukázala opäť, že je to mimoriadne šikovná hráčka. A ďalším excelentným útokom z zóny 6. Vyšuje na 23-21 pre Španielky. Na úrovni ženského volejbalu na podaní Carlota Echavarriová, nová smečerka na ihrisku. Cibulová si vyberá Matalíkovú. Španielky sa dokázali ubraniť, ale máme druhú šancu. Stredom siete Ligáková, lenže skvelý zákrok Echavarriovej v poli. A napokon sa presadzuje López Reyová, ktorá získala 24. bod Španielok. Hostujúci tým má k dispozícii prvý setbal. Dobrá prihrávka, Matalíkovej útok, ale žiaľ skončil iba v sieti. A napínavý prvý set sa napokon stal korisťou španielských volejbalistiek, ktorého vyhrali 25-21. Ešte raz záver celej akcie. Až príliš zatiahla Karolina Matalíková na svoj útok. Prehrávame so Španielskom 0-1.
Pezinku sa o malú chvíľku začne druhý set posledného zápasu kvalifikácie na postup na majstrovstvá Európy volejbalistiek do 20 rokov. Prvý set síce vyhrali Španielky v pomere 25-21, ale toto dejstvo nám dalo nádej, že vieme hrať pekný volejbal a zabojovať s týmto súperom. Potrebujeme však nevyhnutne vyhrať, aby sme sa dostali minimálne na druhé miesto v tabuľke a mohli snívať o postupe na majstrovstvá Európy. To k strednom siete skvelé. Petra Štefaníková. Zákrok nám dáva nádej na zisk prvého bodu v tomto sete. Opäť Štefaníková, ale už končí lopta v strope. 1-0 pre Španielky. Prihrávke Matalíková, ktorá bude aj útočiť. Lenže Španielky boli na jej manéver pripravené a napokon sa presadzujú útokom zo zóny 4 na zásluhou Forcadejovej. Hrávajú 2-0. A hrávať musela blokárka, kapitánka týmu López Mendezová, ale zvládla to výborne. Následne, čiže to bolo aj s tečom na bloku. Vlastne umiestnený útok do zóny 5 od Španielok. Tentokrát neprešla Matalíková, lenže Truchla zareagovala včas. A správne. Siládiová si naklepla loptu na bloky. 3 metre od siete útočí Matalíková. Španielkám to tam padlo. 1-2. Obrovská bojovnosť našich dievčat. Barbory Truchlej, ktorá dáva ESO, vyrovnané 2-2. Skvelá reakcia našich, potom ako prvé 2 body išli na konto Španielok. To bolo podanie Barbory Truchlej, ale nedokázali naše súperky odvyhrávať. Výborná práca našej mladej blokárky. Vyrovnané 2-2. Druhé sa Truchlej v tomto zápase. Ale ďalší servis už končí v sieti. Celkovo máme na konte 4 ESA, ktoré zaznamenala Truchla. Jedno Sofia Libáková, teda naše blokárky. Jedno si pripísala Marina Siládiová. V prvom sete sme mali veľmi nízku percentuálnu úspešnosť na útoku, len 22. Máme tu o 10% viac, teda 32. Na bloky 1-1 na ESA. 3-0 pre naše, nedostali sme ani jedno ESO. Ale samozrejme hrá sa na sety, na víťazné sety, to je najdôležitejšie. Tieto minoritné štatistiky tým bodom jednoducho len vedú, a čo je dôležité, že vyrovnávame na 3-3 na slohu Karolíny Matalikovej. Vďaka skvelej práci našich dievčat z poli a následne aj výbornej nahrávky od Karolíny Ciblovej, ktorá nestratila hlavu. Za hlavu vysunula do zóny 4 Karolínu Matalikovú. A získala náš tretí bod na podaní Marina Siládiová. Nepríjemný servis. Španielky ho excelentne dokázali prihrať. Vynikajúco v obrane naša liberka Petra Štefaníková, následne aj vo vykrývaní Karolína Matalíková. Veľmi pekné volejbalové momenty, útočia Španielky zo zóny 2. Útočia úspešne, pretože sa presadila López Rejová. V prvom sete sme evidovali 5 bodov na formátu z Lópezovej, najväčšej španielskej hviezdy, ktorá, ako som spomínal, štartovala aj na majstrovstvách Európy žien minulý rok. Boli Španielky superkami našich dievčat. Slovenky v Estonsku, v Španielskom vyhrali a postupili zo skupiny a potom skončili 10. Keď Mavromatis Lópezová samozrejme nepatrila k hráčkam základnej zostavy, pretože je to mladúčka volejbalistka, teraz sa musíme zmieriť s tým, že prichádza prvé ESO Španielok v tomto zápase, o ktoré sa postarala Cayetana López Rejová. Hostujúce družstvo vedie 5-3. Na našej strane 4 body Barbory Truchlej a 4 body Mariny Siládiovej. No bohužiaľ, druhé sa za sebou. López Rejová zvyšuje na 6-3. Žiaľ, opäť sme zlyhali na prihrávke.
A končí to 7. španielským bodom. Ešte raz celá akcia. Cibulová musela dvihnúť náhru pre Matalíkovú. Tá utočila 3,5 metra od siete. Reakcia lavičky nášho týmu, odchádza Karolína Matalíková, na jej miesto odchovankyňa MVK Poltár, hráčka VKP FTV Žuka Bratislava, ľavoruka smečierka Nina Drajsigová. Tentokrát aj s dávkou šťastia, ale predsa, bohužiaľ, tretie španielské ESO. Tak spomínal som, že v prvom sete nezaznamenali Španielky ani jeden priamy bod z podania, teraz v jednej rotácii až 3. Zaznamenala López Rejová. Nastavil 3-8. Z nášho pohľadu si berie Marek Maličký oddychový čas. Oddychový čas pomohol. López Rejová posiela podanie do siete 4-8. Iba na začiatku setu. Samozrejme nie je to ideálny stav, ale dá sa s tým niečo robiť. Potrebujeme tak ako v prvom sete tlačiť na podaní, odťahovať Španielky od siete. Pokusí sa o to Nina Drajsigová. Bežená hráčka Španielska musela pripravať akciu z 3 metrov, no a okamžite je to efektívne, pretože López Rejová útočí do autu. 5-8. Nina Drajsigová si pýta od Marka Maličkého opäť radu, kam má vie svoj servis. My to môžeme prezradiť, Španielky sa to nedozvedia, že to bude pravdepodobne opäť do zóny 5. Ale žiaľ, Drajsigová podanie kazí. 5-9. No a dostávame ďalšie ESO, už 4. v tomto sete. Krát neprihrala Diana Valentová, priamy bod z podania si pripíše Mária Brún Forcadejová. Ešte raz servis Španielky. Počiare, no a hostujúce družstvo vedie 10-5. Následne Forcadejová posiela servis do autu 6-10. Sofia Libáková, hráčka projektu RDSVF, odchovankyňa Liptovského Hrádku. Bohužiaľ, na podaní pokračovať nebude, opäť upránená lopta Dianou Valentovou, ale tá končí v strope. Na to môžeme pozrieť ešte raz. V akcii by sa mohlo pokračovať, ale také sú pravidlá. Keď sa lopta dotkne nejakého objektu, ktorý je mimo ihriska, teda tam sa počíta aj strop, tak sa akcia musí okamžite prerušiť. A toto je smola. 12-6 pre Španielky. Tak, ako by som to privolal. V prvom sete naozaj ani jedno ESO. Teraz Španielky majú na konte už 5. Ale toto je z kategórie šťastných. Tam ťažko naše dievčatá z niečoho viniť. 6-12. Druhý oddychový čas Mareka Maličkého a jeho lavičky. Áno, ako ukázala aj izraelská rozhodkyňa, Marek Maličký mal už 2 oddychové časy. Mimochodom Španielky vedie tréner Guillermo Orduna, ako som spomínal, argentínsky 66-ročný coach, ktorý
Má za sebou množstvo zaujímavých zástavok. V rokoch 2013 až 2018 viedol dokonca ženskú reprezentáciu Argentíny. Skôr medzi tým teda bol aj head coachom argentínskej reprezentácie do 23 rokov. Na klubovej úrovni vedie ženy Sorie v najvyššej španielskej lige. A má za sebou aj niekoľko zástavok pri mužskom volejbale. Takisto vedol mužov Sorie. Karolina Cibulová, zástavu 7-12 na podaní. Mavromatis Lópezová, zablokovaná. Skvelá práca Barbory Truchlej. Spolu s ňou tam bola Marina Siladiová. Teraz sa ukazuje sila tejto rotácie, alebo výhodnosť tejto rotácie. Marina Siladiová je vpredu. To znamená, a bolo to možno aj Siladiová, uvidíme z tohto zadného záberu. Nie, bola to Truchla, pretože to išlo po diagonále. Nie je to dôležité, ale dôležité, že Siladiová s vyššími parametrami ako Cibulová dokáže stavať kompaktný dvojblok. No a teraz to nevyšlo López Rejovej. Snažila sa o technickú úľavku, tá však skončila iba na páske. Znížili sme na 9-12. López Rejová ako zadná hráčka si musela dať pozor na prešľap. Celé to bolo také kostrbaté, nekoordinované. Teraz sme donútili Španielky k oddychovému času, pretože sme sa dotiahli na 3 body pri servise našej nahrávačky Karolíny Cibulovej. Tak naozaj opäť sme videli, že v Pezinku to volejbalom žije od piatku až do nedele. Skvelé návštevy, ktoré chodia na naše dievčatá. Verme, že sa im naše volejbalistky odmenia postupom na majstrovstvá Európy, ale nebude to jednoduché, pretože nutne potrebujeme dnes vyťaziť. Po oddychovom čase stále na podaní Karolina Cibulová, ulievka Mavromatis Lópezovej. A toto bude španielský bod. Truchla sa snažila v situácii, do ktorej sa dostala po tomto obrannom zákroku Cibulovej nejakým spôsobom možno naklepnúť loptu o španielskú blokárku. Nevyšlo to. 9-13 z pohľadu našich. Bola prihrávka Štefaníkovej, útočíme zo zóny 2. A Diana Valentová, naša kapitánka, znižuje na 10-13. Včera bolo evidovaných 550 divákov na súboj proti Grécku. Dnes je to možno ešte aj viac divákov. Že aj na juniorský mládežnícky volejbal je to vyslušná návšteva. Ďalšie podanie Valentovej. Útočia stredom siete a je to bod, ktorý zabezpečila kapitánka týmu Candela Lópezová Mendezová. Tento pohľad nám ukáže, kam smerovala lopta, jednoznačne do ihriska. 14-10 pre Španielky. Skvelá prihrávka Štefaníkovej, útočíme stredom siete, ale Španielky si na to dali pozor. Nie, to bola Forcadejová, ktorá mala loptu trochu za hlavou, no a dokázali sme to využiť. Ubranený útok španielskej smečiarky a následne skladáme loptu. Opäť výborná práca. Naši líderky Petry Štefaníkovej a Marina Siladiová sa do lopty poriadne naviezla. Zo zóny 2, stále je vpredu. Preto sú jej útoky efektívnejšie. 11-14, Barbora Truchla už zaznamenala 2 ESA v dnešnom zápase. Teraz by sa nám ďalšie hodilo ako soľ. Nie z toho ESO, ale španielské problémy na prihrávke. A z tejto akcie môžeme vyťažiť bod. Diana Valentová nahrala background pre Ninu Trajsigovú. Španielky žijú. Forcadejová iba prstami. Teraz už môže nahrávať Cibulová. A skvelá akcia našich, ktorú zakončuje Nina Trajsigová. 12-14. Veľmi pekne vyriešené. Španielky, ktorí ste sa snažili skompletizovať dvojblok, ale neboli tam včas, pretože tá nahrávka od Karoliny Cibulovej bola veľmi presná, veľmi rýchla. A Nina Trajsigová, hoci je ľavačka a začínala náučku, dokázala zabodovať zo zóny 4. Na podaní stále Barbora Truchla, ktorá má výborné podanie.
Španielkám robí problémy. Forcadellové útok, dokázali sme ubraniť. Cibulová došprintovala pod loptu. Bagromut vyhrá pred Rajsigovú. Dôležitá výmena, bohužiaľ sa končí bodom pre Španielky, pretože od Libákovej končí lopta v aute. 15-12 pre hostujúci tým. Candela Lópezová Mendezová, španielská kapitánka, 18-ročná hráčka, ročník 2005. 189 cm má táto blokárka, no a pozrite sa. Zlý príjem našich slash na druhú stranu. A tam pripravená Cayetana López Reyová. 16-12 Španielsko. To bola ťažká nahrávka pre Siladiovú, tá si snažila loptu naklepnúť, aby sme mohli pokračovať v akcii, ale útok Niny Draisigovej veľmi komplikovanej a náročnej situácie končí na páske. Španielky vedú o 5 bodov, 17-12. Ďalšia chyba našich. Nina Draisigová sa vyhadzuje do autu, 18-12. Tak Španielkám stačí na istotu prvého miesta a postup. Zisk aspoň jedného bodu, to znamená vyhrať 2 sety. A k tomuto cieľu sa už približujú Španielky míľovými krokmi. Skrátené podanie ASO číslo 6, ktoré dostávame v tomto sete. 12-19, tu sú naše náhradničky. Budeme či Zalovi do týchto vôd, to je tréner Marek Maličký. Zdá sa, že áno. Je to dvojstredanie. Barbora Moníková s Nikolou Furdovou prichádzajú na ihrisko na miesto Karolíny Cibulovej a Mariny Siladiovej. Ak by sme aj prehrávali 0-2, neznamená to, že sa končí naša nádej na aspoň druhé miesto. Prvé už nemôžeme byť, tak teda ešte v tomto sete nezaznamenáme obrat, ale bilancovať budem až po tomto sete. Stále je tu nádej, potrebujeme však nutne odprihrávať a získať bod. To sa nám však nepodarilo. Španielkám dávame loptu zadarmo, ale výborná obrana Sofie Libákovej. A teraz sa už môžeme naplno naviesť do útoku. Z pipu sa o to pokúsi Diana Valentová, bohužiaľ neúspešne. 12-20. Podaní stále López Mendezová. Toto bol výborný útok od Niny Draisigovej. Skvelé zvládnutá akcia. Vidíme, že naše dievčatá sa ešte hecujú, pretože určite to Španielkám neodovzdajú tento set. Potrebujú však zmázať veľké manko. Konkrétne až 7 bodové. 17-ročná Nina Draisigová sa potešila z 13. bodu na podaní. 18-ročná Barbora Moníková, naša nahrávačka z Nového Mesta nad Váhom, útok stredom siete. Bohužiaľ, Sofia Libáková nestihla zavrieť cestu za bodom pre španielskú blokárku Jessiku Abkamerovú, ktorá zvyšuje na 21-13. Cítila Libáková, že sa dotkla lopty, že nechýbalo veľa, aby zadusila španielskú blokárku. Bohužiaľ sa to nepodarilo, ale nepodarilo sa ani podanie španielskému tímu. 14-21. Nina Draisigová na podanie. Kvalitný servis. Ale skvelé zvládnutý útok od španielskej smečierky Forcadellové. Teraz zvyšuje na 22-14. 17-ročná smečierka, ktorá si s týmom Sant Sugat zahrala štvrťfinále španielskej ligy. Moníková za hlavu pre Nikolu Furdovú. Je tu kontra Španielok. Nadrazený útok stredom siete. Moníková opäť kombinuje s Furdovou. Naša najvyššia hráčka však loptu neskladá. Výborná španielská obrana, ale toto už bolo príliš.
15. bod je náš. 15-22. Podaní Sofia Libáková. Príjemný servis, ale výborná prihrávka španielského libera a toto je útok, ktorý končí na našej palubovke. Postarala sa oň Cayetana López Reyová. Tá z pipu zvyšuje na 23-15. Kombinuje útokom v strednom siete, ale ten sa neskončil úspešne. Truchla iba do siete a Španielky deli už len jeden bod od postupu na majstrovstvá Európy. Pretože v prípade, že budú vyhrávať 2-0, tak zisk bodíku im definitívne otvorí brány na šampionát, ktorý v auguste hostia Bulharsko a Írsko. Setbal sme odvrátili. Slovou Diany Valentovej sme znížili na 16-24. Nikola Furdová. Mavor Matiz Lópezová neúspela, výborne v poli. Petra Štefaníková. Valentová však bola zablokovaná. Španielky vyhrali druhý set 25-16. No a to znamená, že sa definitívne stali víťazkami tohto turnaja. Skupina druhého kola kvalifikácie o postup na majstrovstvá Európy. No ale pre nás sa príbeh nekončí, pretože stále je tu nádej skončiť na druhom mieste. Lenže teraz si už nemôžeme ďalšie zaváhanie dovoliť. Musíme otočiť na 3-2 a potom dúfať, že druhé miesto, kam sa dostaneme len v prípade víťazstva, bude dostačujúce na to, aby sme sa kvalifikovali na európsky šampionát. Po dvoch setoch Slovensko-Španielsko 0-2.
posledná výzva pre naše volejbalistky, pretože ak prehráme ďalší set, tak je jasné, že na európsky šampionát do Bulharska a Írska nepostúpime. Ale najmä prvý set naznačil, že vieme bojovať aj s takým silným súperom ako je Španielsko, ktoré vedie 2-0. Už má postup istý, ale vidíme, že tréner Orduna nenecháva nič na náhodu. V žiadnom prípade neposlal na ihrisko náhradnú šesku alebo lavičku a pokračuje s jasným cieľom odniesť si z Pezinka 3 víťazstva. Verme, že naše dievčatá ešte zabojujú, aby sa dostali na druhé miesto, ale Španielky vedú 1-0, útočíme stredom siete, skvelá obrana španielského týmu. Mavromatis Lópezová ukázala svoje kvality. Dostávame druhú šancu, tentokrát to bude Nina Drajsiková. Perfektná akcia našich dievčat, 1-1. A vidíme, že ten morál majú naše dievčatá naozaj na vysokej úrovni. Opäť ostrhala Cibulová obranu. A Nina Drajsiková. VKP Bratislava. Ako som spomínal, pod komenkyňou MVK Poltár. Rovnala na 1-1. Na podaní Barbora Truchla. Španielky útočia zo zóny 2 a toto je dobrý blok. Dostávame sa do vedenia. Uvidíme, kto bol jeho autorkou. Pravdepodobne to bola Monika Bíliková, ktorá prišla do základnej šesky na začiatok tretieho setu. Áno, tento záber nám to odhalí a bola to Monika. Hráčka VK Nové Mesto nad Váhom, odchovankyňa VK Skalica. Dostáva náš tým po bloku. No, vedenia 2-1 na podaní stále Barbora Truchla, ktorá v tomto zápase zaznamenala už 2 ESA. Skvelé zvládnutá akcia zo zóny 4. Smečiarka Mária Brun Forkadejová vyrovnáva na 2-2. Pohľad na štatistiky naše zaznamenali 4 ESA Španielky, 6 všetkých v druhom sete a bloky 2-3 z pohľadu našich. Útok stále mizerný, 24%, Španielky 37%. Najmä úspešnosť na útoku musíme vyhnúť, no a takýmto spôsobom by to išlo. Karolina Matalíková zo zóny 4 získava náš tretí bod. Že tréner Marek Maličky sa naozaj snaží nájsť tú správnu chemiu, to správne zloženie. Od začiatku tretieho setu nastupuje Nina Drajsigová, na bloku Monika Bíliková, namiesto Sofie Libákovej. Teraz na servise žiaľ už nebude pokračovať Drajsigová, pretože španielská nahrávačka Irene Ramosová skúsene uliala. Veľmi dobre ho nafejkovala, alebo naznačila, že bude nahrávať a na poslednú chvíľu zmenila nahrávku na útok, no a následne prichádza aj ESA, ktoré dostávame od Forkadejovej. Prehrávame 3-4. Naše podanie Forkadejovej končí v sieti. 4-4. Podanie, španielská nahrávačka musí dvíhať loptu bagrom, ale Mavromatis Lópezová sa dokázala z tejto situácie dostať. Je tu ďalšia šanca pre naše jednonožka, ale Monika Bíliková neúspela v súboji proti Mavromatis Lópezovej, ktorá presne vedela, čo bude robiť Cibulová, no a počkala si tiger striehnúci za kríčkom na našu útočiacu blokárku a 79 cm vysoká Mavromatis Lópezová. Zvolá Španielky do vedenia 5-4. Diana Valentová bohužiaľ robí chybu. Hostujúci tým odskakuje na rozdiel 2 bodov. Na servise blokárka Jessica Kamerová. Dobrý servis, ale Petra Štefaniková to dokázala prihrávať. Valentová sa naprvo nepresadila, dostáva druhú šancu a tu už využíva. Diana Valentová, naša kapitánka, znižuje na 5-6.
Zatiaľ našou najviac bodujúcou hráčkou je Barbora Truchla. 6 bodov na jej konte, rovnako ako aj Siládiová. No, vidíme ďalšiu významnú zmenu v zostave. Som si uvedomil, že tam nie je Siládiová. Nina Trajsigová išla na účko. Som to spomínal, na tomto poste začínala svoju kariéru. Takže máme na ihrisku na smeči Talentovú s Karolínou Matalíkovou a na účku Ninu Trajsigovú. Teraz sme sa prezentovali pekným blokom, vyrovnali na 6-6, ale bohužiaľ potom prišlo pokazané podanie Moniky Bílikovej. Španielky vedú 7-6. Najviac bodujúcou Španielkou Cayetana López Reyová, 11 bodov po 2 setoch na jej konte. Servise nahrávačka. Ramosová, ktorá zaznamenala priamy bod z podania. Takto išla cez pásku, Španielky vedú 8-6. Pretože Ramosová pokazila podanie. Servis jej nevyšiel. Stávame sa opäť do rotácie N1. Podaní Karolína Cibulová, naša nahrávačka. Veľmi dobrý servis ASO Karolíny Cibulovej, 8-8. Toto je recept na úspech. Plachtiace podanie Karolíny Cibulovej. To bola raketa, ktorú vystrelila zo svojej právačky. A prihrávku neustala Cayetana López Reyová. Ďalší servis Karolíny Cibulovej, tentokrát zmenila. Podanie odkiaľ ho exekvovala, lenže Španielky si ho prihrávali. Tentokrát sa presadila López Reyová. 8-9 z pohľadu našich. No bohužiaľ dostávame ESO. Servis, ktorý išiel na Karolínu Matalíkovú a Zoe Mavromatis Lópezová zvyšuje na 10-8. Tak už sme sa dotiahli na Španielky, lenže tom prišla takáto chybička. Čekaníková, výborná prihrávka našej líberky Aulielka, ktorá bola kvalitná. Áno, skončila na čiare. Diana Valentová na chvíľu ako keby sa pochybovala, či to nebolo v aute. To je jasné, z tohto pohľadu to uvidíme. Španielská líberka Blanka Arcos Pinedová uznala, že lopta bola dobrá. 9-10. Španielky zvládli príjemno a potom sa im samozrejme aj lepšie útočí. López Reyová drží Španielky v dvojbodovom náskoku. 11-9. Táto kombinácia stredom siete nevyšla až príliš odvážne. To skúšala Karolína Cibulová. Bola štvorka, ale veľmi nevydarená. No a tak končí po útoku našej blokárky ďaleko v aute. Španielky vedú o 3 body. 12-9. Ešte nepríjemný servis. Útočiť bude Nina Trajsigová. Pekne to vyriešila. 10-12. Trajsigová naznačila tvrdý útok. Poslednú chvíľu to zmenila na takúto roládu. Stihla tam často behnúť blokárka Candela López Mendézová. Ona bola na servise a Nina Trajsigová točila takýmto spôsobom aj s vedomím, že Španielky v tejto rotácii nemali na ihrisku líberku. Barbora Truchla. 10-12. Stále je to stav, s ktorým sa dá hrať navyše. Vynikajúce podanie Barbory Truchlej. Lopta zadarmo, ktorú musíme využiť. Ale bohužiaľ prichádza ďalšia chyba. Útok Moniky Bílikovej končí v aute. A Španielky vedú 13-10.
Som, že trochu nižšia bola tá náhra pre Bibikovú. 13-10 Španielsko. To není López Rejová. Šťastie iba do siete. 11-13. Drajsigová. Výborná práca Niny Drajsigovej. Španielky útočili cez našu nahrávačku Karolínu Cibulovú. Škoda, že tento útok spajku Diany Valentovej šiel do autu. 14-11. Vedú Španielky. A je tu oddychový čas, ktorý si berie Marek Maličky. Že do Pezenka prišlo aj množstvo španielských fanúšikov, ktorí už môžu oslavovať postup na Eurovolej. Sa kvalifikuje z druhého miesta. Sa ešte uvidí, ale blízko k tomu sú Grékyne, respektíve budú mať šancu z druhého miesta. Takže zatiaľ sú druhé, naše potrebujú otočiť so Španielskom. 0-2 na 3-2, ale aj v tomto sete prehrávame o 3 body. 11-14, navyše po útoku Matalíkovej. Skvelá španielská obrana. Dostávame druhú šancu, opäť je to Matalíková a opäť vynikajúco španielská liberka. Akcia pokračuje. Jedna z najdlhších výmen posledných sekvencií, ktorú ukončuje útokom zo zadnej zóny. Naša univerzálka Nina Drajsigová. Skvelý útok Drajsigovej drží naše nádeje. Znížili sme na 12-14. Ale doslova sme dobíjali obranu Španielska. Karolína Matalíková, ktorá po 2 sezónach v VKP prišla do Slávie. Hra si s ňou opäť vo finále. Proti volej projekt Lukáš Nitra, vynikajúca obrana Petry Štefanikovej po útoku Mavor Matiz Lópezovej, ale bohužiaľ Valentová bola ďaleko od siete a španielská obrana sa na to dokonale pripravila. 12-15. Škoda, že sa nepodarilo Matalíkovej tú náhru nalepiť viac na sieť. Najmä Matalíková nie je nahrávačka, preto neprichádza štandardne do takýchto situácií, ale sama vie, že to mohlo byť o niečo lepšie následne. Avšak Španielky tarujú 13. bod, tarovali. Takže blokárka Jessica Kamerová ukazila servis. Monika Bíliková. Viackrát sme to spomínali, že v našej extralige je hráčka, ktorá je známa svojím kvalitným podaním. Teraz by sme potrebovali dobrý servis tejto hráčky. Ten prichádza, Španielky nám odovzdajú loptu zadarmo, nadrazili sme ju od Barbory Truchlej, útočiť bude Diana Valentová a znižujeme na 14-15. Opäť to nebola v žiadnom prípade jednoduchá pozícia pred Valentovú. Naša kapitánka, ktorá sa útočila takmer 3 metry od siete, ale fantasticky to dokázala zvládnuť proti dvojbloku. Napriek veľkej snahe španielskej liberky Pinedovej sme znížili na 14-15 a vyrovnávame. Pretože prichádza ESO Moniky Bílikovej. Takto, čo som avizoval, že Bíliková má nepríjemný servis a teraz som cítil šancu, tu aj prichádza. No a teraz vie aj tréner Španielok Orduna, že treba nejakým spôsobom zasiahnuť do hry. A berie si oddychový čas.
Tak opäť sme dostali nádej na to, aby sme ešte zabojovali o víťazstvo v tomto zápase. Bohužiaľ, po oddychovom čase Monika Pilíková podanie pokazila. Španielky vedú 16-15. 17-ročná Monika Pilíková, ktorá sa narodila v Skalici. Veka Nové Mesto nad Váhom nebude pokračovať na servise. Diana Valentová v ťažkej pozícii. Prstom prehádzavala loptu na druhú stranu. Španielky útočia cez Mavromatis Lópezovú a tá posiela loptu na námestie. Opäť majú Španielky k dispozícii dvojbodový náskok. Vedú 17-15. Za ihriskom som videl aj Nemániu Rističa, srbského trénera, ktorý v tejto sezóne viedol Žilinu. Respektíve vedie, pretože Žilinčanky ešte čaká séria o bronz. Za posledné roky je to určite najväčší úspech žilinského volejbalu. Ristič sleduje aj to, ako Španielky teraz pokazili podanie. Videli sme na 16-17 a teraz je tu šanca opäť, pretože vzadu za 3 rotácie bude vzadu Karolina Cibulová, to dáva ESO. No napriek tomu, že som sa trochu zamotal, dôležité, že sa nezamotala Karolina. Zaznamenala vynikajúce podanie, Španielky sa nedohodli. Do toho prihráva, no a je z toho priamy bod z podania. Rovnané skóre 17-17. Bohužiaľ útok zóny 4 zvládla na jednotku López Rejová. 18-17 pre Španielky. A potom Zoe Mavromatis. Vynikajúci servis. Ešte odovzdávajú loptu zadarmo a musia formovať obranu proti Španielkám. Forka Dejová neúspela. Z druhej strany Sieťani, Lópezová, Rejová, ale napokon to všetko dokončuje kapitánka z Pyrenejského poloostrova López Mendezová. Španielky na 3-krát útočili zo zóny 4, zo zóny 2 a napokon to vyšlo z trojky. Keď to bolo po odraze od našej nahrávačky Karoliny Cibulovej. 19-17 pre Španielky. Skvelý útok Diany Valentovej po čiare. 18-19. Pochváliť samozrejme aj nahrávku Karoliny Cibulovej, ale skvelý naozaj útok našej kapitánky Diany Valentovej, ktorá to trafila po čiare medzi anténu a blokujúcu hráčku. Znížili sme na 18-19, teraz potrebujeme tlak na servise, uvidíme, čo predvedie Diana Valentová, bohužiaľ kazí. Španielky vedú 20-18. Mendezová. Bohužiaľ nám ušiel príjem, no a je to potrestané. Španielky zvýšili svoje vedenie na rozdiel 3 bodov, 21-18. Následou Jessiky a Kamerovej, ktorá neváhala a spravila to, čo mala. Je tu oddychový čas Mareka Maličkého. Na 18 pre Španielky. Potrebujeme nutne získať bod po tejto výmene. Pokusí sa o to Nina Drajsiková, ktorá to zvládla excelentne.
Potom zo zóny 2 znižujeme na 19-21. A tréner Marek Maličký vyťahuje Žolíka z lavičky. Trnavská nahrávačka alebo odkloňkyňa trnavského volejbalu Petra Riterová vychádza na podanie. 18-ročná hráčka, ktorá takisto štartovala v projekte RDSVF. Dobrý servis, Španielky otlačené od siete a toto je chyba, ktorú robia Španielky. Forcadellova posiela loptu do autu 20-21. Ešte by to šlo, výborný ťah Marka Maličkého. Zdá sa, že tréner Orduna bude reagovať. Time z toho nie je. Petra Riterová bude pokračovať na podaní. Znížili sme na rozdiel jedného bodu. Opäť skvelý servis. Španielky útočia zo zóny 2. Dokázali sme to ubrániť. Je tu šanca pre Ninu Drajsigovú. Jej Pavrulievka zatiaľ nebola úspešná. Musíme brániť útok zo zóny 4. Bohužiaľ. Španielská smečierka Čaváriová vytlkla našu obranu. Dostala svoj tým do vedenia 22-20. Univerzálka López Rejová. Nepríjemný servis, s ktorým sme mali problémy. A toto bude ťažká pozícia pre Matalíkovú. Ešte Monika Biliková výborne dokázala vykryť. Opäť útočí Matalíková. Kontra Španielok zo zóny 4 je Čaváriová. Neprešla. Cez dvojblok Drajsigová Biliková. López Rejová do autu. Nebol tam teč. 21-22. Tak verme, že to dievčatá ešte otočia. Naozaj volejbal je hra, ktorá sa dokáže zvrtnúť na jednom bode. Ak by sme tento set dokázali doviesť do úspešného konca, tak sa začína ďalší diel tohto súboja. Ale ešte potrebujeme zmazať jeden break na podaní Nina Drajsigová. V treťom sete nastupuje na poste univerzálky. Výborné podanie. Dokážeme z toho niečo vyťažiť. Drajsigová ďaleko od siete. Španielky skvelé v poli. Točiť bude Echavarriová, výborný blok Moniky Bilikovej, ale skvelé vykrytie Španielok, opäť Echavarriová. Naša obrana funguje fantasticky a táto ulievka nahrávačky končí v sieti. 22-22. Takto je dráma. Ako sa patrí. Naše dievčatá prehrávali 18-21, ale pozrite sa, ako bojujú. Stále je všetko v tomto sete absolútne otvorené. Je to aj tréner Orduna, ktorý si berie oddychový čas. Tak, verím, že si na diaľku užívate atmosféru z Pezinka. Ani by som nechcel povedať, že diváci ožili, pretože oni naozaj hnali naše dievčatá celý čas vpred, aj keď samozrejme teraz, za tohto stavu, keď naše dievčatá zmazali trojbodové manko, určite aj ich intenzita fandenia sa posunula na vyšší level. Teraz potrebujeme, aby našim 7. hráčom boli práve diváci. Podanie Niny Drajsigovej, opäť mimoriadne kvalitné. Vidíme, že Španieli vystredali nahrávačku. Ešte Španielky nie, tak napokon je z toho náš bod 23-22. Po nervy drasajúcej a neuveriteľne kvalitnej výmene. Táto ulievka, pardon, až mi odišiel hlas, Karoliny Matalíkovej končí na palubovke. Hoci tam bol ešte futbalový zákrok Liberky, ale predsa len sa podarilo našej smečierke dostať nás. V kľúčovom momente tohto setu do vedenia na podaní stále Nina Drajsigová. Tlačíme na Španielky výborným servisom. To v strednom siete, lopta napokon skončila v strope.
23-23, tak po tejto lopte sa dozvieme, či to bude matchball pre Španielky alebo setball pre naše. Verme, že B je správne, ale Matalíková loptu nezložila. Španielky skvele zvládli túto pozíciu a Mavromatis Lópezová zo zóny 4 vybojovala pre Španielky matchball. Treba sa koncentrovať na ďalšiu loptu, škoda, ale treba pochváliť Pinedovú za vynikajúci zákrok v poli a následne aj Mavromatis Lópezovú, ktorá ukazuje, že je to hráčka budúcnosti španielského volejbalu. Na servise Carlota Chavarriová. Na ihrisku aj tréneri Grécka, ktorí čakajú, ako dopadne tento zápas. Chavarriovej servis. Valentová neprihrala ideálne, no a napokon je po zápase, pretože tá nahrávka bola nečistá. Bol to dvojak, ktorý zapískal moldavský rozhodca. Žiaľ, také sú pravidlá. Slovenské volejbalistky si nezahrajú na majstrovstvách Európy do 20 rokov v auguste v Bulharsku alebo v Írsku, kde sa uskutoční záverečný turnaj za účasti 16 najlepších tímov. V Pezinku predvádzali naše dievčatá pekné výkony. A úvod turnaja zdolali Kosovo podľa očakávania 3-0, ale zlom prišiel včera. Nestačili sme na Grékyne, nad ktorými sme, ak sme chceli postúpiť, mali vyhrať. Ale bohužiaľ, Grékyne nás zdolali 3-2. A dnes to už bola ťažká úloha, zdolať Španielky. To sa nepodarilo. Vidíme, že najlepšou hráčkou Španielska sa stala ich univerzálka s číslom 9 Cayetana López Reyová, ktorá zaznamenala 15 bodov. Cenu jej odovzdal prezident Slovenskej volejbalovej federácie Marek Rojko. No a našou najlepšou hráčkou Barbora Truchla. Naša blokárka dnes nazbierala celkovo 6 bodov. Žiaľ, ani jedna z našich hráčok sa nedostala na dvojciferný počet bodov. Mali sme veľmi nízke percento úspešnosti na útoku, len 28. Španielky 37, naše dievčatá zaznamenali 7S, Španielky 9, bloky 4-5 z pohľadu našich. Dôležitý výsledok, Španielky vyhrali 3-0 po setoch 25-21, 25-16 a 25-23. Stali sa teda víťazkami B skupiny a postupili na majstrovstvá Európy. No, Grékyne skončili druhé, uvidíme, či im to nakoniec bude stačiť. Rýchly pohľad na iné skupiny v Ačku, ktoré sa hralo v Srbsku. Srbky sú na Eurovolej, pretože vyhrali skupinu. Druhé Belgičanky majú na konte 6 bodov. Sú teda lepšie ako Grékyne. V C-čku sa stali v Nemecku víťazkami Ukrajinky. Na prvom mieste druhé Finky majú 6 bodov. V Litve a tešili z postupu Češky. Na druhom mieste 7-bodové Slovinky. No a hrá sa ešte posledná skupina v Portugalsku, kde sa rozhodne o postupujúcom medzi Portugalskom a Holandskom. Tak zdá sa, že napokon to možno ani gréckym volejbalistkám stačiť nebude. Ťažko povedať. Každopádne ďakujem, že ste s nami sledovali nielen tento zápas, ale aj celý turnaj v Pezinku. Dievčatá robili, čo sa dalo. Treba pochváliť aj Slovenskú volejbalovú federáciu za organizáciu divákov, za hojnú účasť. Verím, že do budúcna sa slovenskému volejbalu bude dariť a že sa dočkáme úspechov. Ešte raz vám želám pekný večer. Mikrofónu sa točí Filip Hudec a majte sa veľmi dobre.